Vítam tu dievčatá z Nitry. Akurát dohrali zápas o 7. a 8. miesto a vyhrali. A ako sa cítite po víťaznom zápase a ako sa vám hralo? Veľmi dobre. Bojovali sme. Už nám to šlo lepšie. A máme radosť tejto hry. Sme šťastní, že sme vyhrali. Sme šťastné, že sme vôbec neskončili posledné, lebo to by bolo strašné. Aj naše mladšie žiačky idú bojovať o 6. a 7. miesto, tak držíme im palce. Super. A ako sa vám hralo a aké boli superky? Superky boli sme si vyrovnané, ale my sme ukázali, že sme dravejšie a bojovnejšie a tie góly viac padli im ako nám. Boli dobré, ale my sme boli lepšie. Dobre. Ako ste sa na to pripravili? Ako ste spokojní s celkovým priebehom turnaja? Sme veľmi spokojné, ale brzí nás, že sme prehrali dvakrát o gól, čo sme mohli tiež už utiahnuť a sme šťastné, že sme sa vôbec umiestnili. Dobre. A my sme šťastné, že sme sa sem dostali vôbec a ešte nemám hlas. Dobre, nebudem vás trápiť, tak ďakujem babi a držím palce do ďalšej sezóny. No, takže vítam tu trénera Nitry, ktorí vlastne teraz odohrali zápas o 7. a 8. miesto a zároveň trénera reprezentácie Slovenskej republiky do 17 rokov. A aký bol zápas a aký máte z neho pocit za dievčat? Tak trošku poupravím na úvod. Trénerkou starší žiačok družstva Nitry je Zuzka Libová, ktorá tu teraz nie je, takže ja ju pri tomto mikrofóne teraz zastupujem. Takže keď by som hodnotil tento zápas, tak skutočne dievčatá opäť ukázali, že v nich je veľký potenciál a že keďže sú to všetko hráčky ročníkov 99, tak majú ešte ďalší rok vlastne túto kategóriu pred sebou a v podstate ich výkonnosť rastie od zápasu k zápasu tým, že v tej krajskej súťaži neodohrali ani čo sa týka množstva, ani kvality takých zápasov, ako odohrali tu a v podstate každý zápas im veľa dá a sme radi, že vlastne tá ich výkonnosť stúpa od zápasu k zápasu. Takže klobúk dole, to čo predviedli. A myslím si, že pokiaľ budú takto pokračovať, tak či už na rok, alebo potom v dorastenskej kategórii budú opäť siahať na tie najvyššie priečky, tak ako teraz naše mladšie dorastenky, ktoré skončili druhé a staršie dorastenky, ktoré vyhrali titul majstra Slovenska. Tak to vám veľmi pekne gratulujem. A otázka na z tej trénerskej pozície, čo sa týka reprezentácie, ako prebieha taká príprava a výber hráčok? Tak momentálne ja trénujem kadetskú reprezentáciu, to sú dievčatá do 16-17 rokov, ktoré teraz sa pripravujú na majstrovstvá Európy, kde sme postúpili na marcovej kvalifikácii, ktorá bola v Nitre. Čaká nás ešte zhruba 2 mesiace necelé prípravy na tieto majstrovstvá Európy. Hneď od zajtra začíname týždňový prípravný tábor v Skalke na Kremnici, kde sa zúčastní zhruba 20 hráčok. No a potom budú nadväzovať ďalšie kempy, či už v Nitre, alebo čakajú nás nejaké zahraniční súperi z Česka, Rumunska, možno Čierna hora. Uvidíme, čo všetko sa podarí dotiahnuť a tak, aby sme na tomto najvyššom podujatí v tejto kategórii ukázali dobrú hru, aby dievčatá sa mohli predviesť a hlavne získali ešte väčšiu motiváciu k tomu, aby tej házanej to dotiahli čo najďalej. Ako prebieha taký výber tých hráčok, lebo niekaď ich musíte získať, vy si ich asi aj sledujete, ale... Tak určite, keďže sme malá krajina s pomerne malým počtom aktívnych hráčov a hráčok, tak o to dôležitejší je potom ten správny výber tých talentov a práca s nimi. Výber napríklad tej kategórie, ktorú teraz vediem ja, začal pred takmer 3 rokmi. Robilo sa ešte regionálne výbery, to znamená, pracovalo sa s tými hráčkami tých ročníkov narodenia 96-97. V regionálnych výberoch boli 3, západ, streda, východ, kde vlastne mali tieto dievčatá zrazy, potom mali spoločný turnaj, kde sme robili vlastne prvý taký výber.
Potom ďalšie výbery boli na majstrovstvách Slovenska, starších žiačoch, tak ako sú aj teraz v Stupave. A vlastne vybrala sa taká 50-ka hráčok, taký širší káder, s ktorými sme potom ďalej pracovali. A samozrejme, sledovali sme aj ďalšie talenty, pretože v tejto vekovej kategórii dochádza k takým skokovým rastom výkonnosti a mnohé dievčatá sme objavovali alebo nám ukazovali tú výkonnosť priebehu tých sezón, takže sme doplňali tento káder. A aj na týchto majstrovstvách, ktoré hrali dievčatá ročníkov narodené 98-99, som robil vlastne taký výber, či aj v tejto kategórii sa nám neukážu talenty, ktoré by mohli prehovoriť do tej nominácie na majstrovstvá Európy, ktoré by sme mohli vyskúšať. A som rád, že sme v tejto kategórii našli viacero hráčok s takýmto potenciálom a myslím, že minimálne jednu z nich vyskúšame aj na tom zráze, ktorý nás čaká od toho pondelku. Nechcem teraz prezradiť meno, pretože ešte ju čaká záverečný zápas majstrovstiev. Možno len toľko, že je to hráčka domáceho družstva Stupavy, ktorá ukázala ozaj veľký talent a dáme jej príležitosť, aby sa ukázala aj medzi tými staršími hráčkami, ako sa dokáže presadiť. Ako hodnotíte kvalitu turnaja a úroveň služieb, ktoré sú tu vlastne poskytnuté? Tak tiež myslím, že už som trošku sa aj k tejto otázke vyjadril, ale myslím si, že je to veľmi dobre zorganizovaný turnaj s zabezpečením kvalitným, či už sa týka zázemia, prenosov, propagácie, podmienok na prácu, či už trénerov, rozhodcov. Je postarané, dá sa povedať, o všetko a dúfam, že takto to prebehne aj tento posledný deň majstrovstiev a že uvidíme ešte tak kvalitné zápasy, ako boli v predchádzajúcich dňoch a ešte tieto majstrovstvá vygradujú do takého skutočne top šampionátu. Dobre, ďakujeme. Tiež sa tešíme na finále a zápas o 3. 4. miesto. Dovi.